Do japonského mesta Nagoya sa zbiehajú zákazníci pre jednu extra špecialitu v menu tamojšej krčmy Shachihokoya. Čašníčky v kimonách tu za 2 eurá fackujú návštevníkov. Tí, ktorí chcú vyfasovať od konkrétnej servírky, však musia zaplatiť 3 eurá. Si musia priplatiť. Niektorí fanšmekri dokonca ochotne nastavujú líca aj niekoľkokrát za sebou. Izakaya, ako Japonci krčmi volajú, prechádzali dlhoročnou krízou a mnohé aj zatvorili. Zamestnancom krčmi Shachihokoya, to Marian Geisberg by vedel, že? On vedel. Vieš, čo hovoria v tých krčmách, keď pijú? Hoď ho tam. Ty vieš dobre po japonsky, človeče. No, tak zavedením bizarnej fackovackej ponuky podarilo sa bankrot v tejto Shachihokoya odvrátiť a biznis im teraz utešene prekvitá. To je krásna myšlienka, krásny nápad. Ja by som to normálne chcel zaviesť toto do parlamentného bufetu. Lebo to by bolo krásne, že my tu roky nevieme presadiť tú hmotnú zodpovednosť politikov. Tam rovno, vieš, by si prišiel po tú polievku, ako sme hlasovali za. A normálne, že, vieš, ako by bolo... To by bolo dobre. A hore by bol nápis v mene voličov Slovenska, vieš, akože... Podľa mňa toľko prihlášok by chodilo robiť do toho bufetu. Opäť inšpiroval si... Počujte, ale však nedvíhajme dane, dajme občanom možnosť v tomto bufete proste si prísť a tie 2 eurá dám, to nájdem. No. Veď, Eňa už chcela byť moderátorka v ich televízii, teraz bude chcieť pracovať v bufete. Ale u nás sú tiež fajnšmekri podobne ako v tom Japonsku, lebo proste majú to radi, ale nefackujú ich čašníci, ale prichádzajú tam manželky a fackujú tam manželky. A robia to dobrovoľne, robia to radi a zadarmo. A to ešte je také, že preto to robia zadarmo, lebo to robia z úprimného srdca. To není to zadarmo, to sú úsporné opatrenia. Ale ja si pamätám z detstva taký výjav, že jak chodili do krčmy sedávať na tie schody a tí chlapi tam popíjali, aký teraz prišla nejaká naštvaná žena z domu, že už... A to normálne ste videli, že chlapov, ktorá žena prišla a chlap prišiel pred ňu, no však už idem, ona povedl bližšie, on, nejdem. Sa bál, že už pôjde na to sa... Počúvajte. Povedz. Nič, ja som si len pri tejto téme spomenula, možno ste videli aj niekto z vás alebo z vás, existuje jedna svetová, skvelá talianská komédia, ktorá sa volá Moji priatelia, kde skupinka starých kamarátov, intelektuálov, skvelí herci Philip Noiré, Bernard Blier a tak ďalej, sa odreagovávajú a sú to takí, že novinár, chirurg a takí intelektuáli tým, že idú na železničnú stanicu, počkajú, kým sa pohýna vlak a tí veselí, šťastní ľudia, čo mávajú, lúčia sa na stanici s tými príbuznými a títo starí intelektuáli vyskakujú a trieskajú im po papuli. Takto všetkým tým, jak ten vlak ide, ľudia boží, to je môj celoživotný sen. Celoživotný sen. Tí nič netušiaci, nešťastníci, čo dostanú, nevedia od koho po papuli. To je taký zážitok. Počúvajte. Však blížia sa Vianoce. Ideme na stanicu. Sme nikde na vinku. Poďme po skončení sedmičky, hej, starí sme, tak niektorí. Od teba čím najďalej. Dáme si vínko na stanici, dobre, zo dve, tri vínka, počkáme na prvý vlak, ktorý bude odchádzať a pome. Nie? Nešli by ste? No nič, tak posnič. Je to môj sen. Ďalej. Dobre, v súvislosti s tým Japonskom, tam chodí ten Shinkansen, on chodí hrozne rýchlo. Aha. Tam, keď sa postavíš, tak to bude, že... Len jedna vec je, že naozaj dávajte si veľký pozor, lebo aj teraz, Eňa, zrazu idete vo vlaku a už máte jednu spať ruky, že gufacké viete prísť úplne strašne jednoducho. Ja mal som známeho, ja by si vravili... najslušnejší človek, ako sme poznali, prebo jak sa mu mohlo stať, že jedného dňa sa dozvedeli, že ho žalujú za sexuálne obťažovanie.
Hovorím, že preboha, čo sa stalo? A potom kamarát hovorí, počúvaj, on ti normálne chudák išiel do výťahu, najslušnejší človek, len on nemal to čítanie s porozumením, že on nastúpil do výťahu. Zatvorili sa dvere, tam mladá slečna s nádherným, bujným poprsím a on chudáčisko hľadal, kde by sa pozeral, len aby akože sa nepozeral tam, kde sa má. Stáli tam v tom výťahu 30 sekúnd a zrazu tá slečna povedala, no stlačíte už tú trojku a...